Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u našeho dalšího online investičního semináře. Dneska to bude na téma představení jednoho z základního podílového fondu z nabídky ING Bank, Fidelity fondu světových dividend. Jmenuji se Vladimíra Bartejsová a ve společnosti ING Bank pracuji jako produktová manažerka podílových fondů. Dnešním seminářem vás budu provázet. Než se pustíme na samotnou agendu, ráda bych vás připomněla, že můžete kdykoliv klást dotazy, které vás k dividendovému fondu napadnou. Pokud je nezodpovíme během přenosu, dáme vám je v archivních na webu ingbank.cz. Tak, pojďme se podívat, co nás dneska čeká. Představíme si Fidelity fond světových dividend. Řekneme si, jaké jsou výhody obecně pro investory, pokud si zvolí dividendový fond pro investování. Řekneme si, kdo je portfolio manažer fondu, do jakých oblastí, sektorů a regionů tento fond aktuálně investuje a samozřejmě v neposlední řadě vzpomeneme aktuální vývoj na globálních akciových trzích. Na konci vás opět poprosím o vyplnění krátkého dotazníku, abychom věděli, jak se vám dnešní investiční seminář líbil a co pro vás můžeme do budoucna ještě připravit. Tak, dneska si tedy představíme Fidelity fond ze společnosti Fidelity International, což je investiční společnost spravující tento fond, Evu Miklášovou. Dobrý deň vám prajem. Tak děkuji, Evo, že jsi přišla. Dnes si tedy představíme Fidelity fond světových dividend, ale než začneme, Evo, v krátkosti. Představ nám spoločnosť Fidelity International. Takže spoločnosť Fidelity International je správcovská spoločnosť, ktorá pôsobí celosvetovo. Bola založená v roku 1969 a ešte stále je vlastnená v súkromných rukách a rodinných zakladateľa a manažérov. Spoločnosť má momentálne 304 miliard eur kapitálu pod správou a má viac ako 400 odborníkov na investície. Pojďme tedy na Fidelity fond světových dividend. Obecně, Evo, jaká je výhoda pro investory, když si zvolí dividendový fond na úkor klasického akciového fondu? Takže spoločnosti, ktoré vyplácajú dlhodobo udržateľné dividendy, sú vlastne atraktívne v nestálych trhových podmienkach, lebo poskytujú pravidelný zdroj príjmu. Čo je momentálne v dnešnom období nízkoúrokových sadzieb po kríze v roku 2008 veľmi ťažko nájsť a není veľa na trhu alternatív, ktoré by takéto pravidelný príjem poskytovali. Tiež spoločnosti, ktoré vyplácajú dividendy, sú väčšinou etablované značky na trhu, majú odolné výnosy, majú dobrú pozíciu pri cenotvorbe a majú veľmi dobré značky. Děkuju. Obecně Fidelity fond světových dividend je kapitalizační fond. To znamená, že veškeré dividendy a ostatní příjmy přímo reinvestuje do fondu. Nic investorům nevyplácí. Jakou tohle má pro investora výhodu? Takže pokiaľ sa dividendy reinvestujú, tak sú veľmi dôležitou súčasťou celkových výnosov z dlhodobého hľadiska, hlavne z dôvodu zloženého úrokovania. Děkuju. Pojďme tedy na konkrétní strategii Fidelity fondu světových dividend. Řekni nám prosím, jaká je investiční strategie, kdo je portfolio manažer fondu a podle čeho volí tituly do fondu. Takže cieľom fondu svetových dividend je hlavne kapitálový rast a najmä pravidelný príjem vo forme dividend. Fond manažer, ktorý sa nazýva Dan Roberts, vyberá akciové tituly do portfólia metódou bottom-up, čo znamená z dola nahor. A takto zostavuje svoje portfólia, kde sa zameriava najmä na pravidelné, udržateľné a rastúce dividendy. A tiež, čo je pre neho veľmi dôležité, je atraktívne ohodnotenia. Tiež pri riadení rizik portfólia sa zameriava na spoločnosti, ktoré majú nízke zadlženie alebo takmer žiadne na zadlženie, majú predvídateľné peňažné toky, majú jednoducho pochopiteľné obchodné modely. Děkuju. A jaký je vlastně benchmark tohoto fondu? Jaký je ten rámec, ze kterých může Daniel Roberts ty tituly vybírat? Kolik jich má k dispozici? Takže porovnávací benchmark, porovnávací index fondu je MSCI All Country World Index a fond manažer vyberá približne 2500 akciových titulov podľa analýz, až sa dostane na 50 až 60 akciových titulov do portfólia. Momentálne sa v portfóliu ku koncu prosinca 2015 nachádza 53 akciových titulov. Děkuju. A pojďme tedy více do hloubky do strategie toho dividendového fondu. V jakých sektorech se aktuálně fond nejvíce nachází? Takže keď sa pozrieme na fond podľa sektorového rozloženia, tak sa vo fonde momentálne nachádza, teda ku koncu prosinca 2015, 22,2% vo farmaceutickom sektore,
Čo sa týka spotrebného sektora bežnej spotreby a doplnkových tovarov, tak tam sa dokopy nachádza 31%. Vo finančnom sektore sa nachádza 15,4%, v sektore informačných technológií sa nachádza 10,5%. A potom napríklad, čo je zaujímavé, vo sektore energií sa nachádza 1,3%, čo je výrazne podhodnotené pod benchmarkom, v ktorom sa nachádza 6,2%. Tak děkuju. To byly sektory. A jak je to z pohledu regionu? Jaká země je nejpopulárnější a proč? Takže čo sa týka regionálneho rozloženia portfólia, tak ku koncu prosinca 2015 sa nachádza v portfóliu 42,5% USA, potom 12,4% sa nachádza vo Veľkej Británii, 7,9% sa nachádza v Nizozemsku, ďalej 7,3% sa nachádza v Švajčiarsku, 6,2% v Japonsku, potom tam máme Francúzsko, ktoré je zastúpené s 5,5%, Nemecko sa nachádza s 3,9%, tiež pre zaujímavosť 0,8% sa nachádza na rozvíjajúcich sa trhoch a okolo 4% sa nachádza v Ázii. Tak děkuji za shrnutí. Každý portfolio manažer má vlastně povinnost investorům sdělit, jakých je top 10 titulů fondu, čili které společnosti má největší váhu zastoupené ve fondu. Jak je to s aktuálně s Fidelity fondem světových dividend? Které společnosti vedou? Takže vo fonde sa nachádzajú vlastne svetové spoločnosti, ktoré takmer každý z vás pozná. Je tam napríklad spoločnosť Johnson & Johnson, potom sa tam nachádza spoločnosť Procter & Gamble, potom sa tam nachádza spoločnosť Roche, GlaxoSmithKline, Kimberly-Clark a ďalšie, tiež Microsoft. Děkuju. A jak jsme si řekli na začátku, dividendový fond je známý tím, že tedy má dividendu, kterou reinvestuje. Jaká je dneska aktuální roční výše dividendy, na kterou se mohou investoři těšit? Takže vlastne náš fond, ako Vláďka spomínala, reinvestuje dividendu a máme aj triedu, ktorá dividendu vypláca a táto trieda pre zaujímavosť, čo sa nazýva Global Dividend Fund a Mincam v eurách, vypláca ročnú dividendu 2,37. Tak, děkuji. Dividenda se podepisuje na výkonnosti fondu, jak jsme si sdělili na začátku. Evo, řekni nám, jaká byla historická výkonnost tohoto fondu? Co mohou investoři? Takže od založenia fondu, čo bolo 5.11.2013, je historická výkonnosť fondu citových dividend zajesených v českej korune 19,3%. Za posledný rok bola výkonnosť fondu 4,4%. Za 3 mesiace fond spravil 7,5%. Áno, a za posledný mesiac, čo máme záznam z prosinca 2015, je výkonnosť minus 0,9%. Děkuji za shrnutí výkonnosti. Když se podíváme na obrázek před námi, je vidět, že v posledních letech fond vždycky benchmark překonal. Áno, je to pravda. Fond manažerovi sa darilo prekonávať porovnávací index, čo značí za dobrý výber jednotlivých akciových titulů do portfólia. Tak děkuji. Vážení diváci, veškeré informace, která teď Eva hovořila, můžete každý měsíc nalézt v aktuální informační zprávě fondu, kterou naleznete na webu ingbank.cz. Každý měsíc ji pro vás aktualizujeme, tak abyste byli v obraze, kde se aktuálně nachází tituly ve fondu, kde můžeme nalézt, jaká byla výkonnost. Tak, prošli jsme si celý investiční rámec tohoto fondu, řekli jsme si, kam investuje, kdo je portfolio manažer. A teď se tedy zaměříme na globální akciové trhy jako celek. Co se událo v posledním období? Takže pozrime sa na graf, ktorý vidíme na slajde. Máte tam znázornenú výkonnosť akciových trhov za posledné 3 roky. Vidíte tam globálne akciové trhy a regionálne akciové trhy ako USA, Európu a emerging market. Ale sústredíme sa teraz na globálne akciové trhy, čo sú znázornené modrou líniou a sústredíme sa na posledný rok, lebo ten je pre nás zaujímavý. Tak keď sa pozrieme od začiatku roka 2015, tak vidíme modrou líniou, že globálne akciové trhy zaznamenali mierny rast, ktorý sa nám spomalil. A samozrejme, ak si spomínate, tak spomalil sa až natoľko, že začal výrazne klesať v augustovej volatilite, na ktorú si všetci dobre pamätáme. A keď sa pozrieme na posledný kvartál po augustovej volatilite, tak vidíme opäť rast globálnych akciových trhov, ktorý opäť v prosinci 2015 zaznamenal volatilitu a začal nám klesať a klesá nám bohužiaľ až do teraz, vlastne do ledna 2016.
Aký bol dôvod tohto poklesu? Hlavný dôvod bol ďalší prepad cien energií, teda pokles cien ropy. A ďalej tiež spomalenie rastu na čínskom trhu a pokračovanie rastnutej bubliny, ktorá bola v auguste 2015, teda v srpnu 2015. A samozrejme geopolitické napätie tiež prispelo k volatilite akciových trhov. Děkuji za komentář. Od léta jsme tedy svědky silnému kolísání, nějakým poklesu způsobený Čínou. Co nám ta Čína aktuálně dělá? Jaký tam je ten vývoj ke konci roku, na začátku roku 2016? Takže ako dobre vieme, tak hospodársky rast v Číne spomaluje, ale nepadá úplne na maximálne minimá, stále momentálne podľa posledných výsledkov je ten rast 6,8. My si myslíme, že toto spomalenie je vyhovujúce, lebo rast sa mení vlastne z kvantitatívneho rastu na kvalitatívny rast, čím kvantitatívny rast je myslený veľkými investíciami, veľkou produkciou a kvalitatívny rast je vlastne rast založený na spotrebe. Takže vlastne čínska ekonomika sa pomaly transformuje z tejto investičnej generačnej ekonomiky na tú spotrebnú, čo je z dlhodobého hľadiska pre krajinu pozitívne. Není možné a není to dlhodobo ani udržateľné, aby jedna ekonomika, druhá najväčšia ekonomika sveta, rástla bez nekonečne dvojcifernou rýchlosťou, vlastne dvojciferným HDP. Takže ten rast sa mení. Takže to vidíme aj na základe indikátorov. Výrobný index klesá, ale index spotrebných tovarov a služieb rastie. A táto transformácia neprebehne tak rýchlo a táto transformácia bude ešte nejakú dobu trvať. Tiež bublina, ktorá praskla vlastne v srpnu, bola zastabilizovaná opatreniami čínskej vlády, no a teraz tá bublina ďalej praska, takže očakávame, že kým sa nedostane domáci, hovoríme o domácom akciovom čínskom trhu na hodnoty, aké boli pred bublinou, tak ekonomika sa bude ešte, alebo tie trhy sa budú ešte volatilné. Takže znamená to, že i v roce 2016 máme s volatilitou, s kolísáním na trzích akcií počítať. Áno, hlavne na čínskom trhu bude ďalej situácia volatilná. Keď sa pozrieme na globálne trhy, tak na rok 2016 očakávame ďalej vlastne nízky hospodársky rast a nízku nominálnu infláciu. Ale vlastne tam, keď sa pozrieme na sektory napríklad komodít, v spoločnosti, ktoré sa zaoberajú ťažbou, výrobou a exportom komodít, tak tie budú mať naďalej náročnejšie podmienky. V roku 2016 budú naďalej v takom kvázi recesnom stave. Ale naopak, keď sa pozrieme na sektor spotrebných tovarov a služieb, tak tým sektorom by sa malo relatívne dariť dobre v roku 2016. Teda, ako som spomínala, nejaké robustné zotavenie na rozvíjajúce sa trhoch v roku 2016 neočakávame, ale rok 2016 bude poháňaný hlavne tou spotrebou na rozvinutých trhoch. Tak, děkuji. Kolísání tedy bude ještě nějakou dobu pokračovat. Jak se investor má chovat? Máš nějaké doporučení, co by investor měl dělat, aby to ustál, aby to vydržel? Takže áno, volatilita, je dôležité podotknúť, že volatilita je vlastne bežnou súčasťou investovania do akciových trhov. A ako aj na začiatku, keď ste spravili investičné rozhodnutie, tak ste sa rozhodli investovať dlhodobo. A momentálne sme svedkami volatility za posledný rok, kvázi hlavne v auguste. A keď sa pozrieme na ekonomické údaje a pozrieme sa na akciové trhy, vidíme rozdiel, že akciové trhy napríklad na čínskom trhu narastli okolo viac ako 100% a teraz poklesli o ďalšie veľké percento. Ale tá zmena tej ekonomiky nebola tak výrazná, ako reagovali akciové trhy. To znamená, dôležité je nenechať sa zviesť prehnaným sentimentom trhu a sústrediť sa na svoje vlastné investičné ciele, to znamená myslieť dlhodobo, investovať pravidelne, zbytočne nevystupovať a nenastupovať do trhov, hlavne v obdobiach volatility, aby človek nespravil práve rozhodnutie v zlom časovom okamihu.
Tiež, ak som, neviem, či spomínala, pravidelné investovanie, tým sa vlastne to riziko toho zlého vstupu do trhu dá pekne rozložiť a aj keď trhy klesajú, tak sa dá kupovať za nižšiu cenu. No a čo je tiež dôležité, mať to portfólio diverzifikované, aby tie prípadné volatility a poklesy boli vyrovnané nejakými ďalšími aktívami, ktoré sa vyvíjajú odlišne. Tak děkuji za doporučení. Máme tu dotaz od pana Oldřicha Iši. Děkuji za něj. Musím podávat daňové přiznání, pokud prodám dříve jak po 3 letech a více jak 100 000 korun, ale prodělal jsem. Tím, že nemám zisk, nebo přiznání podávat nemusím. Tak pane Oldo, daňovým přiznání se to má tak, že je pravda, že pokud jste prodal se ztrátou, nedaníte logicky. Daní podléhá pouze zisk. Ale tím, že jste porušil podmínku danou zákonem, jež říká, že držet investici alespoň 3 roky nebo neprodat v kalendářním roce za více než 100 000 korun, daňové přiznání podat musíte. Musíte splnit takzvanou informační povinnost a přiznat se, že jste porušil tyhle základní podmínky, tudíž jste prodal za více než 100 000 korun tím, že jste investici nedržel do 3 let. V daňovém přiznání jednoduše jenom uvedete, za kolik jste nakoupil, za kolik jste prodal. Můžete využít i elektronický formulář, v podstatě na danění a sociální správě naleznete ke stažení, kde jen vyplníte nákupní hodnotu prodejní, automaticky se vám vypočítá, že je ztráta a výsledkem danění potom bude 0 korun, protože daní se jenom zisk. Takže bohužel informovat daňový úřad musíte, ale daň logicky neplatíte. Děkuji za dotaz. Tak, my jsme, vážení diváci, s vámi prošli všechny témata, které jsme pro vás dneska měli připravené. Já moc děkuji Evě, že si našla čas a prostor a přišla nám představit Fidelity fond světových dividend. Doufám, že se vám dnešní prezentace líbila. Opět vás poprosím o vyplnění dotazníčku, abychom věděli, co pro vás příště připravit nebo co ještě můžeme vylepšit. Děkuji a těším se za 2 týdny, kde si představíme NN fond světových akcí. Ďakujem veľmi pekne, nashledanou.